Nazdar, takže zdravím ťa pri 3. týždni prípravy na Ironmana. Tento týždeň bude to môj najdlhší týždeň trénovania, aký som mal. Idem vlastne 15,5 hodiny. Takže ja už som vlastne pred plavárňou, ale otvára sa asi nejakú pol hodinku, takže idem čakať. A potom idem vlastne klasický techniku, lebo je pondelok. No vidíme sa už na plavárni. Ok, takže mám doplávané. Išiel som nejakých vlastne 200 metrov na cvičku, 500 metrov so šnorchlom a potom nejakých 700 metrov asi drily a potom ešte 200 metrov vyplávanie. Hodinky mi to neberajú proste niektoré tie drily, takže hodinky mi napísali, že je 1,5 km. Ale tak nevadí, hej, ja viem, či som si odplával. Takže teraz idem na bus a idem domov. Akože fakt nechcem byť zlý, ale prehrať proti Rakúšanom ako strašné. No dobré, anyways. Už idem do fitka, konečne, keďže to bolo až na nájazdy, tak idem neskôr, hej. Ale tak nevadí, keďže znova full bodyčko, ale skôr sa zamerám na vrch, keďže ten mi odpadával počas tej dlhej jazdy. Takže pôjdem hlavne vrch, čiže pôjdem nejaké drepy, výpony a potom hlavne vrch. OK, takže mám cvičené, celkom pohoda, akože ruky ma bolia, stehna tiež, celkom dosť. Takže uvidím, hádam som to neprehnal, ale tak išiel som viac menej to isté, čo vždycky, že to malo byť v pohode. Tak toto bolo všetko na dnes, vidíme sa zajtra. Čus! Máme útorok, ja už som doma zo školy, najedený, akurát sa idem obliecť a idem behať. Dneska ma čaká 8 krát 2 minúty do kopca. Zóna 3-4, takže let's go. Štyri dan, ešte 4. Vôbec. Pomoc. Ale je tu krásne. Úplne nádhera. OK, takže máme dobehané intervaly. Bolo to 10,08 km. Priemerné tempo je 6,07, ale tak išiel som do kopca a nastúpal som krásnych 320 metrov. Teraz sa idem prezliecť, znova sa nájsť, pôjdem s obsom von, včera ešte bike, regeneračná jazda. OK, takže mám po jazde 50 minút, zóna 1, úplný čilík, už je dosť veľká zima, akože ruky mám dosť mrznuté a inakšia pohoda, takže vidíme sa zajtra. Zdravím, máme dneska stredu, akurát idem na plaváreň, dneska ma čaká 200 metrov rozplávanie, potom idem 30x 100 metrov, no nejak 1,40 by som chcel ísť, 1,45 a potom sa znova vyplávam.
Takže jo, dneska budú ručičky boleť. OK, mám doplávané. Vlastne 3400 metrov. Dneska úplne hrozne sa mi plávalo. Neviem prečo, ale proste už po druhých 100 metroch tak proste ruky ma už boleli. Neviem, že z čoho. Išiel som vlastne tieto 100 metrov, lebo som snažil držať nejakú dobré techniku. Ale neviem, či mi to išlo vôbec. Akože keď som si pozeral teraz vlastne videá, tak ruky sú na celkom dobré. A neviem, možno ako zrýchliť proste. Asi budeme sa niekoho zaplatiť alebo dačo, nech mi povie. Lebo fakt neviem, hej, úplne extrémne unavený. A proste plával som stále také isté tempa. Takže neviem, no. Kúsok som sklamaný. Ale tak nevadí, hej, je to aj o tomto. Idem domov, pôjdem s obsom vonka a večer ešte ma čaká bike, zóna 2. OK, takže už som ready, čiže idem hodinu, zóna 2. Budem si držať okolo nejak 160-170 metrov, takže jo, let's go. OK, takže už som doma z jazdy. Hodinku 6 minút. Premerné maty som mal nejakých 162, proste ja sa snažím aj držať tých 170 alebo proste viac. A potom prídem dole kopce a zákrute, nemám šancu tam držať tie vaty, takže proste vždycky mi to tam dropne. Na tých okolo tých 160, nevadí. Veď takedy som tam mal aj 300. Jo, takže na dnes mám hotovo. Idem sa nájsť, som hladný a vidíme sa zajtra. Čus. Takže nazdar, máme štvrtok, to znamená interval na bajku. Ale vonka je asi tak 5 stupňov a fúka jak sprosté, hoci akože je slnečno, hej. Proste je pekne, ale zima jak v psinci a ja nemám na to veci. Takže ideme na trenažér. Let's go. Už som si donesol bike, idem postaviť trenažér a teda dneska pôjdem 2x20 minút v zóne 3 a predtým vlastne nejaká rozcvička a medzi tým som 5 minút v zóne 2. Takže let's go. Ťažšie, ale tak nevadí. Dostanem sa aspoň na vyššie tepy. Ešte jeden. GG. OK, takže som oblečený. Vonka je zima. Už nefúka, aspoň to vyzerá zatiaľ. Idem hodinku, zónu 2. Pohoda chillík. Poviem si pomalšie tempo. Okolo 5.20 do 5.40 dajme tomu. Čiže niekde v 5.30 by som sa chcel. Tak nejako by som sa chcel dostať. Nechcem ísť ako moc rýchlo. Takže let's go. OK. Takže máme dobehané. Dneska hotovo. Ja sme presne hodinu som išiel. Tempo som mal 5.19. Nechávam, chcel sa držať pomalšie, ale proste mi to nešlo. Hej. A tepy som mal celkom dosť nízke. A myslím si, že to je preto, že telo už má celkom dosť. Dneska tie intervaly ma celkom rozbili a nohy som už cítil, takže som rád, že zajtra mám taký ten regeneračný piatok, čiže pôjdem plávať a potom, ak bude večer beh, tak pôjdem behať, ale to je taký pomaličký beh. Takže na dnes dán a vidíme sa zajtra. Čus.
Takže nazdar, dneska máme piatoček. Som rád, že mám dneska to plávanie a potom večer ten ľahký beh, lebo to zle som spal. A nefilujem to dneska. Ale tak už som pred plavárňou, idem si odplávať, pôjdem takých 2x500 alebo 3x500. A potom sú tam nejaké drilly, nejakú hodinku by som tu chcel byť. A potom idem domkov a večer mám % beh, aj keď možno sa zruší, lebo akože je to zamračené. A ak bude pršať, tak myslím si, že nebude. Ale tak ja verím, že bude. Čiže jop, ideme plávať a vidíme sa dnuka na plavárni. OK, takže už mám doplávané. Už som doma, respektíve som zo sady vonka. Lebo mal som iba 5 minút na presun z plavárne na autobus, aby som ho stihol, aby som nemusel čakať hodinu na vlak, takže... A teraz som zo sady vonka. Krásne vonka rozjasnilo, je úplne nádherne, takže rán sa uskutoční. Pozeral som počasie a je tam také, že 50% šance, že bude pršať, ale nemyslím si, je fakt, že pekne. Ani moc nefúka a slnečko svíci. Čiže jop, vidíme sa v aute. Som v Mikuláši, konečne na čas, prvýkrát reálne. Som tu na čas, že nejdem tak, že 2 minúty pred začiatkom. Teraz mám krásnych 15 minút, takže jop, let's go. OK, máme dobehané. Dneska to bolo také pochmúrnejšie. Nebolo veľa ľudí, boli sme asi iba 11 alebo tak dáko. A dosť zima, takže zrejme asi preto. A tak nevadí, zabehali sme si regeneračné na konci zase šprinty, ako inak, je treba. Začína bolieť ľavá noha, ľavý kotník, či pravý kotník, neviem, že prečo absolútne. Takže uvidím, že ak to zajtra bude, lebo zajtra som má dlhý beh. A uvidím, že ak ma to bude bolieť, lebo ak ma to bude bolieť tak, jak ma to bolí teraz, tak asi nepôjdem radšej behať pre istotu. Nech si ho nedrbem. Jo? Takže idem domkov a idem spať, lebo zajtra robota. Čus. Takže krásne sobotné ránko prajem. Dneska sa mi tak nechce. Absolútne sa mi nechce ostávať z tej postele. Fajnej, teplúčkej. No, tak nevadí. Vstupom do roboty. Stále cítim kotník, takže zrejme to urobím tak, že pôjdem na bike dneska a uvidím, že ak na tom bude, lebo tam proste kotník nič nerobí. No nevadí, idem do roboty, uvidím, že ak na tom budem potom a ozvem sa. Čus. No. Takže, som doma z roboty, vonka prší, noha není úplne v pohode, stále ju cítim. Takže vymyslel som takto, dneska pôjdem 2,5 hodiny na bajku a zajtra si dám znova 2,5 hodiny na bajku a potom skúsim ísť hodinu bežať ku večeru. Skúsim to rozdeliť, nechcem ísť hneď za sebou, ale skúsim to vlastne rozdeliť a uvidíme, že ako to bude, či to noha dá. Budúci týždeň mám regeneračný, takže tam by sa tá noha mohla zregenerovať. A jop, ja už mám vlastne ready bike. Mám už aj ready vodu, 1, 2, 3. A mám ready Netflix. Takže let's go ride. GG, 2,5 hodiny, a akože pohode, 2 hodiny a 30 minút, 62 km, 1300 kalórií, za mňa môže byť. OK, takže ja už som sa osprchoval, najedol a mám pripravenú podušku, idem sa ponaťahovať, lebo myslím si, že mám strašne skrátené šlachy a kvôli tomu ma bolí ten členok.
A idem pozerať hokej. Myslím si, že dostaneme strašnú biedu. Ale tak uvidíme. Typujem tak 5-0, 6-0, že prehráme. Uvidíme. Jo, takže toto bolo všetko na dneska a vidíme sa zajtra. Čus. Tak dobré ránko prajem. Máme 6 hodín, vonka je zima jak v psinci a akorát som do roboty. Teraz čo len necítim. Uvidím, že ako to bude, keď vlastne vezme teraz 5 hodín v kuse. Potom sa rozhodneme, či budem behať aj večer alebo nie. Uvidíme sa v robote. Takže mám dorobené. Členok je na tom akože asi v pohode. Neviem, akože také, že takedy ho cítim, takedy nie. Takže neviem no. Na bajkisto idem. Pojem znova 2,5 hodiny. A uvidím potom, že či pôjdeme behať večer na nejakú hodinku, alebo nie. Jo, takže asi tak. OK, takže mám dobicyklované. Vlastne 2,5 hodiny som teda išiel zónu 2. Tie tipy boli fakt, že nízko, lebo na tom trenažeri neviem. Tam nie je taký ten stres z vonkajška, takže tam mi to ide celkom dobre. A teda ten tep bol zóna 1-2, ale tak mitochondrie aspoň trošku dám do tela. Jo no, ten kotník nie je na tom asi najlepšie. Proste stále ho cítim, že tam je, takže behať už nejdem. Verím, že vlastne teraz ideme regeneračný týždeň, takže sa upokojí ten členok a bude to všetko v pohode a budeme môcť potom pokračovať vlastne do základného obdobia 3, ktoré ide mať. Jo, ale inakšie tento týždeň celkom úspešný. V stredu sa mi strašne zle plávalo, ale tak nevadí, je to aj o tom. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, dajte like, odber a popríklade nejaký koment. Určite nás sledujte aj na ostatných sociálnych sieťach, ako je Instagram a máme Strávu v popisku. A tu na hore, aj keď ja to ešte nemám sprístupnené, takže tam nebude. Takže dajte odber, aby som sprístupnené to, že môžeme dať tu na hore Instagram a aj iné odkazy. Takže ďakujem za zhlédnutie a vidíme sa znova o týždeň. Čus!